Čuste, som späť v strede misie. Som v strede misie, áno. Presne v strede. Auto je na nule, viac menej. Nevydalo mi to, vždy to je na 10 minút. Pozerajte sa teraz. Fuj, to bolo tak pekné. Smrdí pazucha a za to jej vyletíme spod pazušia. Jej. Až tak nám smrdia pazuchy. Ale ne. Čiže toto je viac menej koniec videa. Plus, že nikdy v živote nebude zverejnené video, kde sa skáče s tým autom. Dačo pre sestru, proste nič. Sakra, to bude historka, jestli sa z toho dostanú. Jo, to by bol hustý. Au! Ten zabil. Au! Rozdielime, potkáme sa pozdejc. Ty kokos, tomu vravím, smradiaca pazucha, až to roztopilo ten papier. Oh yeah. Vidím to, že keď sa mi bude chcelo, tak to dáme ešte na misiu do druhého miesta. Ale jaký som krásny. Tak ti vrem, no do faka. Čiže tu by som to ukončil, vidíte koniec tejto misie. Tam mi chýbalo pár sekúnd, kebyže som kus rýchlejší, no tak nič už. Čau.